30. júna 1908 sa nad odľahlou sibírskou tajgou odohrala jedna z najväčších záhad modernej histórie. Obrovská explózia, ktorá svojou silou prekonala atómové bomby, vyvrátila milióny stromov na ploche viac ako 2000 štvorcových kilometrov. Výbuch bolo počuť stovky kilometrov ďaleko a tlaková vlna obletela Zem. Dodnes však presne nevieme, čo ho spôsobilo. Ráno o 7:15 miestneho času obyvatelia oblasti hlásili, že na oblohe videli žiarivú ohnivú guľu. Svetlo bolo tiež oslepujúce, že ľudia si ho pomýlili so slnkom. O niekoľko sekúnd neskôr oblohu rozžiaril mohutný výbuch, ktorý otriasol zemou a zhodil ľudí na zem aj vo vzdialenosti 60 kilometrov. Tlaková vlna preletela Európou a zaznamenali ju seizmické stanice po celom svete. V nasledujúcich dňoch sa v Európe a Ázii objavili zvláštne svetelné javy. Jasné noci, v ktorých sa dalo čítať noviny aj bez lampy. Dlhé roky zostala Tunguská explózia zahalená tajomstvom. Prvá vedecká expedícia sa na miesto dostala až v roku 1927, teda takmer 20 rokov po udalosti. Vedci očakávali, že nájdú obrovský kráter, no miesto toho našli len spálené a vyvrátené stromy usporiadané do kruhovitého vzoru. Stred výbuchu zostal nepoškodený, čo naznačovalo, že objekt explodoval vo vzduchu a nikdy nedopadol na Zem. Najpravdepodobnejšie vysvetlenie hovorí, že výbuch spôsobil asteroid alebo kométa, ktorá v atmosfére explodovala vo výške 5 až 10 kilometrov. Energia výbuchu sa odhaduje na 10 až 15 megatón TNT, čo je 1000-násobok sily bomby zhodené na Hirošimu. Ak by takýto objekt dopadol na obývanú oblasť, mohol by zničiť celé mesto. Niektorí vedci však stále diskutujú o možných alternatívnych vysvetleniach. Objavili sa teórie o sopečnej aktivite, výbuchu metánových plynov, ba dokonca aj o mimozemskej technológii. Hoci tieto hypotézy nie sú vedecky podložené, Tunguská explózia zostáva dôkazom, že vesmírne telesá predstavujú reálnu hrozbu pre Zem. Čo presne sa nad Sibírou odohralo, možno nikdy úplne nezistíme. No jedno je isté. Tunguská explózia nám pripomína, aká krehká je naša planéta voči silám vesmíru. Mohlo by sa niečo podobné zopakovať? Vedecké modely hovoria, že áno. Práve preto dnes astronómovia monitorujú oblohu, aby zabránili ďalšej podobnej katastrofe. Ak vás táto záhada zaujala, nezabudnite dať like a odber. A čo si o Tunguskej explózii myslíte vy? Bola to kométa, asteroid alebo niečo úplne iné? Podeľte sa o svoj názor v komentároch.